Blíži sa veľký nedeľný zápas. Chelsea versus Manchester City. Otázka je jednoduchá. Kto vyhrá? No a odpovede sú dve. Fanúšik Marek to cíti v kostiach, ide podľa srdca a intuície. Jeho známa Monika sa na to ale pozerá úplne inak. Chladné, logicky, cez dáta. Dnes sa ponoríme presne do tohto večného súboja, vášeň versus rozum. A zistíme, či nám umelá inteligencia môže ukázať cestu, ako v takomto zápase nájsť skutočnú hodnotu. Toto je presne Marek. Pre neho je futbal čistá emócia. Pozrie sa na Chelsea, ktorá nedávno schytala výprask 0-6 a hneď si povie, doma ich budú chcieť roztrhať v zuboch, budú chcieť odplatu, verí v kúzlo štadióna, v hrdosť klubu, skrátka vo všetko, čo sa nedá len tak zmerať a zapísať do tabuľky. A tu to vidíme, ten stred svetov čierne na bielom. Naľavo je prístup srdca, čistý Marek, viera v odvetu, elektrizujúca atmosféra na Stamford Bridge a inštinkt. No a napravo stojí Monika a jej rozum. Nezastaviteľná forma City, štatistiky jednotlivých hráčov a logické úvahy, napríklad o tom, ako môže byť City unavené po zápase z Ligy majstrov. Sú to dva úplne odlišné vesmíry, ktoré sa pozerajú na tú istú hru. Dobre, tak sa poďme pozrieť, čo nás čaká. Najskôr si predstavíme nového hráča v tejto debate, AI analytika. Potom sa pozrieme dovnútra, ako taká umelá inteligencia vlastne funguje. Zistíme, že to nie je len o číslach, ukážeme si reálne dôkazy a na záver sa zamyslíme, kam to celé vlastne speje. Takže poďme na to. Do debaty medzi Marekom a Monikou vstupuje tretí hlas, Football Data. A tento hlas je iný. Je to analytik bez akýchkoľvek emócií. Je mu jedno, kto komu fandí. Nezaujíma ho, či Chelsea túži po odvete. Zaujímajú ho jedine a len tvrdé dáta a matematické modely. Je to vlastne taký pokus o absolútnu objektivitu pri pohľade na zápas, ako je tento. A tu máme hneď prvý argument, prečo by sme mali spozorniť. Návratnosť investícií, teda ROI, na úrovni viac ako 36%. Čo to znamená v praxi? No, že ten systém nielenže uhadne výsledky, ale dokáže nájsť také stávky, ktoré majú skutočnú hodnotu a dlhodobo sa naozaj vyplácajú. A hneď za tým prichádza druhý kľúčový údaj. Celková úspešnosť na úrovni 68%. To už je konzistencia, o akej ľudský odhad často, priznajme si, môže len snívať. Tieto dve čísla sú presne ten základ, na ktorom stojí dôveryhodnosť tohto AI analytika, najmä keď sa pozerá na takýto nevyspytateľný zápas. Dobre, takže ako to celé vlastne funguje? Ako umelá inteligencia príde k nejakému záveru? No, nie je to žiadna mágia, ale naozaj systematický, chladný proces. Poďme sa pozrieť pod kapotu a zistiť, aké konkrétne faktory AI zanalýzovala, aby dospela k predikcii pre náš nedeľný zápas. Kľúčom je komplexnosť. Umelá inteligencia sa pozrela na skvelú formu City a naopak na kolísavú formu Chelsea. Samozrejme, zaregistrovala všetky absencie a zranenia. Analyzovala aj ten posledný vzájomný zápas a nakoniec spracovala obrovské množstvo štatistík oboch tímov. Je to skrátka taká viacvrstová analýza, ktorá ide naozaj do hĺbky. A presne tu vstupujú do hry pokročilé veci, napríklad XG, teda očakávané góly. A toto je fakt zaujímavé. V tom zápase, čo skončil 0-6, malo City XG na úrovni 4,8, zatiaľ čo Chelsea len 0,5. To nám vlastne hovorí, že tá obrovská dominancia City nebola žiadna náhoda, ale výsledok toho, že si vytvárali extrémne kvalitné šance. Myslieť si, že AI je len nejaká vylepšená kalkulačka, by bola obrovská chyba. Práve pri zápasoch ako je tento sa ukazuje jej najväčšia sila. Dokáže totiž spracovať aj faktory, ktoré sa na prvý pohľad zdajú nemerateľné, no pritom majú na výsledok brutálny vplyv. A toto je presne to, čo odlišuje tú naozaj sofistikovanou AI. Ona analyzuje psychológiu, na jednej strane obrovskú motiváciu Chelsea, no na druhej aj možnú únavu hráčov City. Dokonca berie do úvahy predpoveď počasia v Londýne. A čo je asi najdôležitejšie, finálnu predikciu ešte upraví po tom, čo sú zverejnené oficiálne zostavy. Je to dynamická analýza, ktorá pracuje v reálnom čase. A presne tuto začína byť celé zaujímavé. Umelá inteligencia vidí, že čisto štatistické modely jasne favorizujú City. Ale zároveň vidí tie psychologické faktory a únavu, ktoré zase hovoria v prospech Chelsea. Tie dáta si teda akoby protireťa. A čo spraví systém? Neodporúči stavku na víťaza, ale nájde hodnotu niekde úplne inde, v dvojitej šanci x2, teda že City jednoducho neprehrá. A priradí k tomu pravdepodobnosť 68%.
Samozrejme, teória a sľuby sú jedna vec, dôvera sa ale buduje na reálnych výsledkoch a na otvorenosti. Takže poďme sa pozrieť, ako tento systém dokazuje svoju hodnotu v praxi, nielen pri tomto jednom zápase. A toto je absolútne kľúčové. Úplná transparentnosť. Na rozdiel od mnohých, no povedzme si úprimne, od väčšiny podobných služieb, tu sa priznáva každá jedna strata. História sa nemaže. A to je asi ten najlepší dôkaz férovosti a dlhodobej stratégie, ktorej sa dá veriť. Tento graf to ukazuje úplne dokonale. Je to reálny dopad na reálneho používateľa. Kým sa spoliehal len na vlastný odhad, mal úspešnosť okolo 40%. No a potom, čo do hry zapojil AI analýzu, jeho úspešnosť vyskočila na takmer 60%. To je konkrétny, merateľný a naozaj výrazný rozdiel. A presne o tom toto celé je. Reálne skúsenosti potvrdzujú, že dátový prístup jednoducho odhaľuje príležitosti. Napríklad presne tú dvojitú šancu v zápase Chelsea, ktorú by fanúšik idúci čisto podľa emócií často úplne prehliadol. Je to proste o hľadaní skrytej hodnoty. A sme späť pri téme dôvery. Pre mnohých ľudí je práve táto otvorenosť a priznanie si chýb to najdôležitejšie. Vedia, že systém s nimi hrá otvorenú a férovú hru, čo je na trhu predikcií úprimne absolútna vzácnosť. Takže, čo si z tohto celého vziať? Ako sme si ukázali na príklade zápasu Chelsea a City, umelá inteligencia sa nestáva len ďalším nástrojom. Stáva sa skôr rovnocenným partnerom ľudskej expertízy a intuície. A vyzerá to tak, že dokáže spojiť to najlepšie z oboch svetov. A to nás privádza k tej finálnej veľkej otázke. Smerujeme do budúcnosti, kde budú mať algoritmy posledné slovo v tom, ako dopadnú veľké zápasy? Alebo tu vždy bude miesto pre tú nepredvídateľnú ľudskú mágiu, ktorá robí šport takým úžasným? No, odpoveď zatiaľ nepoznáme. Jedno je však isté, hra sa navždy zmenila.